situáciu, ktorýkrát sa to pokusil zahasiť jednoduchým hasiacím prostriedkom, čiže prenosným hasiacím. Vozidlo Luky štart. Haló, stačí, hej? Haló? Haló? Čiže tu si videli ukážku hasiacím prístrojom a teraz budú skúšať hasiť vodou, ktorá sa nachádza v tom aute, nakoľko v tom autičku je minimum vozidla, tak je to voľané druhé vozidlo. A za chvíľočku príde ďalšie auto. Aj to by sa stáva. Vládo, počuješ ma? Môžete vyraziť. Také mali stáhať stratégiu, čo to je? Takže prišlo tam k menšiemu problému, ale musel si pomôcť. Ako boli nachystaní, takže musia použiť druhú hadicu, nakoľko tam asi ten už opravil nejakú chybu. Ako počujete, v závke prichádza druhé auto. A to je auto z obecného hasičského zboru v Lúkach, ktoré doveze Nie, to pravda. Bolo zrobione od Stále sa len udarí oheň uhasiť. Mám pocit, že sa to vozidlo sa asi nedostane. Ten sa nám tak ľahko nevytočí, ten trambus. to je ako Tatra. Riaditeľňa škôlke už neexistuje. Ako vidíte tam dole, by som vám teraz sa pozrieť, že proste sa napojili dve auta na seba. To druhé auto má v sebe okolo 5000 litrov vody, takže ono dokáže toto prvé autičko, ktoré vlastne auto prvého zásahu doplňať. Prosím medzi nás hasičí hluk. Pribieha ďalší hasič na pomoc toho hasení, takže vediteľne to snažil sa uhasiť a ja by som vás potom poprosil. Urobíme jeden experiment, ale keď vysoké napätie nám možno, že urobí problémy, ale Počkaj, Ačko, na ty čo napojení. môžeme začať doplňať vozidlo. Strojní zvuky, môžeme začať doplňať vozidlo. Takže vidíte, že to druhým prúdom a
preplňa, druhé to sa snaží zase uhasiť jedným prúdom, teda jednou hadicou typu C, to je tá chemická, že tam má veľkú účinnosť tým, že minieme málo vody a veľa záčiny a potom je to hadica typu C, ktorá má trošku väčšiu kapacitu a používa sa pri hašení Takže pozrite sa, čo sa stalo. Podľa nám odpadol jeden hasič, ktorý si spravil úraz a musel hasiči zareagovať aj tak, že som z toho aj ja prekvapený, čiže snažil sa mu tomu poskytnúť prvú pomoc. Hasič je v šoku, naložil na nositka a za chvíľu odnesú. Takže snažil sa ošetriť a toto si mysleli aj na mňa, som sa zlakol aj ja teraz. Ale odtiaľ bola za chvíľu príde záchranka pre neho a odvozí ho preč. Takže tam sa mu snažia poskytnúť prvú pomoc, aj takéto veci sa stávajú.